Vo vesmíre existuje jav, ktorý spochybňuje všetko, čo vieme o čase, priestore aj o komunikácii. Volá sa kvantové prepletanie a ak mu raz porozumieme, môže zmeniť spôsob, akým komunikujeme. Navždy. V kvantovej fyzike platia zvláštne pravidlá. Jedno z najzvláštnejších je prepletanie. Dve častice, napríklad fotóny alebo elektróny, môžeme prepojiť tak, že ich kvantové stavy sú navzájom závislé. To znamená, že keď zmeriame stav jednej, stav druhej bude taký istý. Nech je akokoľvek ďaleko, aj na opačnej strane galaxie. V 60. rokoch John Bell vytvoril rovnice, tzv. Bellove nerovnosti, ktoré umožnili experimentálne testovať, či je prepletanie reálne alebo len optický klam. Dovtedy boli tieto experimenty opakovane potvrdené. Prepletanie je skutočné. Dve častice môžu byť v jednom zdieľateľnom stave bez ohľadu na vzdialenosť. A to je len začiatok. Tu prichádza to fascinujúce. Ak vieme vytvoriť pár prepletených častíc, ktoré sú rozdelené na dvoch rôznych miestach, mohli by sme medzi nimi prenášať informácie. Bez klasického signálu. Až tento znie ako kvantová verzia Wi-Fi. Však, lenže tu je háčik. Zmena jedného prepleteného stavu sa síce okamžite prejaví aj na druhom, ale túto zmenu nemôžeme kontrolovať. Je náhodná a náhodné signály nevedia prenášať informácie. Preto kvantové prepletanie zatiaľ neporušuje špeciálnu relativitu. No existuje spôsob, ako ho využiť. Kvantová teleportácia. Ak spojíme prepletenie s klasickou komunikáciou, môžeme preniesť kvantový stav z jedného miesta na druhé. Toto je základ kvantového internetu. Čína už testovala kvantové spojenie medzi satelitom a Zemou. V roku 2017 sa podaril historický kvantový prenos medzi stanicami vzdialenými viac než 1200 km, bez možnosti odpočúvania. Prepletanie nie je len kvantová zvláštnosť, je to kľúč k novej generácii technológií. Ale stále nepoznáme všetky pravidlá a možno, keď sa ich naučíme, predefinujeme samotný pojem čas a priestor. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Dajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu.